Prádlo. Dáme si otáčky na 800, no a zapíname pračku a uvidíme sa o skoro 2 hodinky s výsledkom. Takže po skoro 2 hodinkách som tu, idem otvoriť pračku a veľmi som zvedavá. Takže tu je to spomínané tričko. Idem ho najprv ovoňať. No vonia úplne jemnučko. A ideme sa pozrieť na ten rukav, ktorý tu bol. Taký pofarbený. Ale nevidím, že by bolo niekde pofarbené niečo. Takže naozaj to krásne vypralo. No, tu bol ten rukav. Takže, no je tu trošku ešte taká škvrnka menšia, ale naozaj pekne vypraté si myslím na to, že sme tu dali len 2 pasiky. Gaťky pekne vypraté. No a